upozorňovať, že tu nič nie je. Tak, zatiaľ narúbeme nejaké stromy. Rýchlo, lebo bude asi za chvíľu noc. A to my nechceme. A pokúsil som sa dneska prespať aspoň jednu prvú noc prespať. Tak, rýchlo narúbeme nejaké drevo. Tak. A ešte tieto listie. Lebo to môže padnúť zasadenie a budeme mať viac stromov. Dobre. Tak, keby nepadne žiadne nasadenie, viete, tak sme hali. Jej, máme sazenice duba. Ďalšia, no pekne, tak. Poďme ďalšie. Iba dva. Ale radšej sa pozriem po nejakých ovcách, lebo my potrebujeme ich vlnu. Nie sú tu? Ach jo. Tak asi... Tak tu nejaké zvieratá pomlátime. Tu máte. Steak. Ešte túto pomlátime. A ja hovorím viacerí ako táto jedna. Tak znova nehovorte, že to bude krátke, ale fakt to není. Ovca! Jupi! Ovca, to potrebujem, ja práve. Škoda, že nemám nožnice, lebo to bolo ľahšie. Ach jo. Mám vlnu. Môžeme si zatancovať, máme prvú vlnu. Tak. A hľadať ďalšie ovce. Veď sa to spawnujú pred mojimi očami. Ovce, kde ste? Haló, ovce. Vidíte, tu bola krava a teraz sa despawnula. Že už tu nie je. No, už sa tu nejaké krávy spawnuli a to asi bude problém tu prežiť. Ďalšia ovca. Je to vôbec biela? Biela ovca. Ovečka. Mám ťa. Ja hrám si na schovku tie ovce. Máme druhú vlnu. A už nám zapadá slnko. Hovoril som vám, že za chvíľu zapadne slnko. Rýchlo, ideme aspoň druhú posteľ. Prosím. Nie. Prosím, kde je? Ja tu nechcem prežívať teraz. A mohli sme aj urobiť ako prekopu. Ovce. Máme ovce. Jupi. Prvé, keď je noc, tak sa spavnujú nejako veľa. Rýchlo sa vrátime. A tam sú. Rýchlo vykraftíme stôl na pracovanie. A vykraftíme posteľ. Urobíme opracované drevo. Urobíme crafting, kde sa vyrába a vykraftíme. Tak, ja som Sigma. Ja viem, ako sa vôbec crafty bed. Ja som proste tlačil na tyčky. Resty pist. A posteľ je hotová. A rýchlo prespať noc. Tak asi to bolo všetko. A čau. Dajte na video like a odber a napíšte mi dole do komentárov, čo ste chceli natočiť.